Kurióznu nehodu dnes zažil na vlastnej koži v Prešove 48-ročný vodič kamióna. V čase dopravnej špičky mu počas jazdy odleteli kolesá návesu. Nikomu sa našťastie nič nestalo, za všetko môže s najväčšou pravdepodobnosťou technická únava materiálu. Zaujímavé je, že vodič kamióna z Malej Idy bol dnes prvý deň v novej práci. O veľkom šťastí môže hovoriť asi 20 cestujúcich z Nitry. Autobus, v ktorom sa viezli, prišiel o kolesom a to rovno počas jazdy. Skončil na lúke a nikto sa pritom nezranil. Na mieste bola Katka Kováčiková. Podľa polície išlo o technickú poruchu. Koleso sa otrhlo priamo počas jazdy. Vodič viezol z Nitry do Kežmarku viac ako 20 cestujúcich. Nehoda sa stala pred Žiarom nad Hronom. Koleso sa otrhlo náhle a neovládateľný autobus sa nedal udržať na ceste. Prerazil oplotenie pri vozovke a skončil na lúke. Krkolomná jazda akoby zázrakom skončila bez zranení. Nikomu z 20 cestujúcich sa nič nestalo. Pri ceste dlho čakať nemuseli. Odviezol ich ďalší spoj, ktorý išiel okolo. Predbežné škody vyčíslili na viac ako 4500 eur. Podľa polície išlo o poruchu na pravej prednej náprave. Čo sa po to podpísalo, vyšetruje polícia. Identita oboch mužov, ktorí začali páliť po ochránke a polícii na výstave karikatúr.